tak po 8 hodinách vlakom sme došli do ďalšieho mesta Malang. V tomto meste sme kvôli trom veciam. Prvá je sopka Bromo, druhá Sevu Waterfall a tretia Rainbow Village. Také farebné domčeky, jedinka, na čo sa veľmi tešíme. Prišli sme do Národného parku Bromo, zatiaľ je tu mla a trošku sa to tu vyčasuje. A vôbec neviem, že či je tam sopka, alebo ako je ďaleko ešte od nás. Musíme to preskúmať všetko. Ku krateru sa bohužiaľ nemôžeme dostať, lebo je aktívny. Stretli sme tu jedného miestneho guida, ktorý nám dal potrebné informácie. Pôvodne sme chceli ísť na taký najvyšší viewpoint, ale ten bohužiaľ asi nedáme, tak pojdeme na druhý, na poradie liny, takže naše kroky tam budú smerovať. Čakal si tu Teletubbies? Teletubbies som tu nečakal, neviem ani, že prečo to sú, ale videl som už predtým na mape, čo sme sa zastavili pri tých lístkoch, že tam bolo napísané Teletubbies. Ale som nechápal, že akože čo tí myslia, ale neviem, čo tu robia, či sú odtiaľto alebo čo. Či to tu natáčali, alebo to tu vzniklo. Neznašal som Teletubbies, nikdy som to nepozeral. Ani ja som sa ich bála. Ešte sme sa tu zastavili na čajík, lebo je tu fakt, že kosa. Až takáto. Za normálnych okolností toto sú také schody a dá sa ísť hore ku kráteru. Ale keďže už je mesiac aktívny, tak sa dá ísť iba k templu, ktorý je tu dole. Tu si musíte odparkovať auto alebo motorku a sú tu všade kone, ktoré vás tam majú zobrať za 4 eurá. Chcela by som poprosiť, aby ste to nevyužívali, lebo tie kone sú neni moc v dobrých podmienkach. Akurát sme videli jedného, čo sa tu dovracal. Je to fakt kúsok. Moc nám nepraje na jave, keď už idú mraky a ešte sme dostali aj ďalší druhý defekt. Tak teraz nám to tu fúkajú a ideme asi do dediny to vymeniť. Podarilo sa nám dostať do najbližšej vesnice, kde už nám to tu miestni opravujú. No, tá helma je tak malá, že moje uši. Dobre. Tak. Opravené, hotovo. Je vidieť, že na skútriku 50-ke sa sem vôbec neoplatí, lebo ten terén je tu absolútne ťažký. Všetci sú tu na džipoch, ale len my jediní. Na takomto malom skútriku, ty kakos. Tak dúfam, že to vydrží ešte náspäť domov. No. Takže najlacnejšiu jednodňovú túr z Malangu na Bromo sme našli okolo za 35 eur. A preto sme sa vlastne rozhodli sem ísť na skútri. Skúter, benzín, vstup, dvakrát defekt. Nás dokopy vyšli asi na nejak 16 eur. Takže sa nám to viacej oplatilo, aj keď sme tu boli atrakcie Broma, podľa mňa. Na 50-ke skútri, ale v pohode, dobro, družo. Neodporúčam si zobrať tento ľavový kameň so sebou. Hlavne si ho dať do kapsy, kde máte telefón, lebo ten kameň je dosť magnetický a vám už telefón sa tým pokazí. Ty fyzik. We'll be right back.
Tak, vrátili sme sa z Broma. Ešte sme stihli jednu takú piesočnú bouři, kde sme nevideli moc ani pred seba na meter, tak sme tam museli chvíľku čakať, totálne sme celí boli od sopečného prachu. A tak jeden deň vyplúvate sopečný prach, druhý zase vodu, ktorá vám naprší do úst, čiže to je jáva. A hodili sme sprchu, technika je celá od prachu, musíme ju vyčistiť. A Bromo bol super za mňa, very, very, very good, odporúčam. Treba hlavne vyčekovať počasie, lebo dosť často sa tam rýchlo zamračí a potom nič neuvidíte. Okrem defektu to dopadlo na výbornú, čiže odporúčame. Zastavili sme sa na obed, sú to v jednej reštike, kam chodíme veľmi často. Majú tu najlepší nasi goreng, aký sme zatiaľ mali v Indonézii, čo ich vlastne najmä jedlo. Národné jedlo. A cenovo toto je úplne dostupné, lacné. Čiže sa sem oplatí ísť. Je to dosť spicy. Je to hodne chili, no. Ináč to majú najštipavejšie jedlo, aké sme zatiaľ mali v Ázii. V celej Ázii. No. To India by sa mohla učiť. Sa trepeme z Malangu na motorke, je úplne obťažná cesta cez kamiony a rôzne dodávky. Začne nám pršať a voilà, aký krásny výhľad sa nám naskytol na najkrajšie vodopady, aké sme mohli kedy vidieť. Wow! Najkrajšie vodopady Indonézie, check! No... Ne každý deň je nedeľa. Niekedy sa aj posereš, no. No. Nejde to, nevyjde to dneska. Ešte počkáme, ale už na minútku sa to tam vyčasilo. Ale zase sa to dalo naspäť. Takže po hodinke a pol čakania sme zhodnotili, že to asi nemá dlhší význam. Som troška smutná, lebo som sa na to tak, že najviac tešila. A kvôli tomu som vlastne aj v tomto meste. A dve hodiny sme sa tu fakt, že trepali zbytočne. A teraz dve hodiny v dáži pôjdeme naspäť. Trošku sa nám rozpršalo. To bude zaujímavá cesta domov. Sme dostali defekt, hlavne, že sme to dostali v meste, to je super. Len najhoršie na tom je, že reštaurácie sú tu otvorené do 8. A tým, že sme pichli o takomto čase, tak budeme nielenže zmoknutí, pechnutí kolosom, ale ešte aj hladní. Akurát nám povedal, že to bude stať 45 000 rupí, čo je asi 3 eurá.
thank you. It's fine. It's okay, it's okay, thank you. Very good job. Very good. Tak vybavené, zachránené. Môžeme pokračovať. How many kills? I don't know, you think? 50 kilos? No, it's more. More? More. 80? 100? No, 100, no. This is 70 kilos. No, majú to dosť ťažké. Akože... Tak ako, no, predstaví si, že pre človeka zo sedavou prácu by toto robili absolútne nepostaviteľné. Nie, to musí, je to masaker. Ja si neviem proste, jak sa dávajú na chrbát. A potom s tým ísť takú cestu, ty kokos, však to je... Akurát nám tento mladý pán hovoril, že má 28 rokov, už 6 rokov tu pracuje a ťaží síru. A má 4-ročné dieťa a hovoril, že už chcel veľakrát zmeniť job, že to je úplne náročné, že to tu nemá rád, ale že nemá ani strednú školu a nevie sa zamestnať. A bolo to také dosť zvláštne to počuť. A z tej síry on vyrába všelijaké predmety, že korytnačky a tak. A zastavujú sa tu Európania a oni tu zjednávajú cenu 2 eurá pre nás. Alebo akože 2-3 eurá, oni to tu idú zjednávať, že aké to tu je drahé. A keď som jednému povedala, že čo rieši, že sú to 3 eurá, že prečo to zjednáva, tak mi povedal, že som sa ja nechala ním oklamať a že to je vlastne oveľa lacnejšie. Čiže white people problem. No je to hrozné. No tak to sú hlúpi turisti. A aj to, že sa nás pýtal, že ak sa nám páči, že či sme šťastní a tak. A keď som sa opýtala ja, či je on šťastný, tak povedal, že není, že to je veľmi náročné. Je tu najkyslejšie jazero na svete, ktoré má pH 0,3. Tam dole, kde to dymí, tam sa ťaží síra, ktorú pešo vynášajú v košíkoch na ramenách. Má to, celé to má asi okolo 80 až 100 kg, je to extrémne ťažké. Oni tam dole pracujú bez masky, lebo nám povedali, že je to pre nich drahé, čo je akože totálny extrém. Je to veľmi ťažká robota, náročná. A za kilo síry majú iba 0,06 eur, čo je totálne nicota. Pre mňa je jedna absolútne že neskutočná vec. Ja som toto miesto videl v jednom dokumente, absolútne som netušil, že ho vôbec budeme že bude vôbec možnosť ho vidieť a som fakt netušil, že je na jave. Čiže ja som z toho hotový, že sme tu. A v tom dokumente som videl, jak to nosia hore a mali na chrbátoch úplne jazvy z toho. Čiže to vôbec není sranda robiť tento job a je to extrémne náročné. Toto miesto je jedinečné ešte kvôli jednej veci a to je Blue Fire, ktorý sa sem chodí pozorovať. Je iba na 4 miestach na celom svete a to je Etiópia, Java, Taliansko a Island. Nám sa to dneska bohužiaľ javské nešťastie nepodarilo ísť pozrieť úplne dole, pretože kvôli silným dažďom, ktoré tu boli, nastala nejaká chemická reakcia a teraz to síra takto dymí, tie výpary sú veľmi toxické. Takže nás tam nepustili ani s plynovými maskami a tí, čo tam chodia ťažiť síru, tam chodia bez nich aj tak.